Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si otvoríme megaboxy v Brawl Starse. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Nahoď veľkého lajkosa a napíš nejaký pekný komentík, aký som ja úžasný, hej. Sme tu dvaja, tu je som Dominik, ja som Rio Rikino a ideme otvárať megaboxy. Otvor mi tu. A prvý. Počkaj, nahráva nám. Dobre. Prvý. Hop. Blingy, iba 3. To je slabé. Nič, slabé. Ďalej. Po ďalšie. 5. Poď, blikajúci. No, gamesy, blingy. Tam bude skin. Tu som chcel, ja som chcel Lily. Pane boj. Kamo. Hneď tretieho alebo z druhého. To bolo z druhého. Brawler. 6, tam bude niekto. Poď, rýchlejšie. A tam bude tento skin. Skinarika. Yes, ten je dobrý. Ako vypneme ho. A ikony, jasné. Kamo, ty máš mega šťastie, poď. 62 coinov. Games 6, takže ešte 4 ostávajú. 3. Yes, XP. A nič. Ale pekný pin. Škoda, vyzeralo to pekne. 3, takže nič. Ďalšie. Yes, 6, doublery, 1049, 3, no 20, mne by skôr viac trebalo tieto pointy. Pekný pin. A nič. Nebude. Škoda. Si môžem aj moju Jo, šťastnú. poď. No tak to šťastná nebola. Že mám šťastná. Yes, to bude skin. A tam bude teraz Brawler. Ty nemáš Golden Barleyho. To bude skin, OK. Tak nič. A poď. Dobre. 6. Coiny. Power, ty mi treba. Kamo. 2. Nič. Nebude. Škoda. Kamo, to musíme dať, aspoň. Ale akože máme Lily, ja som spokojný. Jo. Takže nie. Tu bude Brawler. Nie, skin na Broka. Som videl video u Duda a tam bolo, akože keď je posledné, tak by to mal byť Brawler a posledné 2, tak to je skin. Ale zrejme to nefunguje. Poď niečo dobré. Skin na Broka. A Brawler, my chceme Brawler. Ty máš na ní! Ďalší. Tebou to cuklak s paviánem. Yes, sir. Toto by mal byť posledný. Jo, ja claim it. OK. Yes, sir. Equip. Koľko pinov. A ideme si kúpiť do shopu. Free megabox. My chceme Brawlera. Ne, toto už nebude. Svieti to. Brawler. Skinarika. Ale to už má? Prečo mi... Teraz mi padol. Prečo mi padá to isté? Pani. Takže kúp to. A je tu ešte 2 megaboxy. Poď. 3 itemy, ja som si to kúpil. Aby sa mi to vynahradilo, aby som chcel Brawlera. 4. Nesvieti. Ale 6 gemíkov. Teraz idem ja. Jop, takže ďakujem. A ideme sa pozrieť, ako to vyzerá. A keď sme pri tom... Hypercharge. A mám na Rika Hyperku. A idem si dať teraz ten Hypercharge skin. Ukáž mi, kde je ten Hypercharge skin. Tento by mal byť ten Hypercharge skin, že? Jo,
on padal. To je ten Hypercharge skin. Yes. Ukáž mi ho? Yep, to je Hypercharge skin, že? Yep. To je Hypercharge skin. Takže ja vám ďakujem a ideme čakať. Ďalšie boxy, čo sú u mňa. Tak. Jo, kamo. Kde sa na to? Môžem? Jo. Moje šťastíčko? Máš nahrávanie obrazovky? Áno. A hopa. A 3. To ten free býva prvý vždy taký low. Ten tretí býva väčšinou fajn. Kamo, ja mám len 2. A tá Lily ma fakt potešila. A má 4000 blingov. Ideme si kúpiť skina Leona. ja nemám. A ešte free v shope máš. Ešte free v shope, no, jojo. Ideme si kúpiť skina Leona, ľudia. Taký, ešte vám dám súvku. Yep. A máme skina Leona. Wow. Je so ten hypercharging. Nope. Ja som happy, jak 2 grapy. A máme tu Lily z Charlie. 5, 4, 3, 4, 2, možno bude Brawler. Ne, nebude. Kúp si za gemíky. Kúpim. Koľko máš gemíkov? Nemáš. Máš iba 36. Vieš, ja som si predtým ešte kupoval. Tak ľudia, ideme ešte otestovať. Ja si vyupgradím túto Aká je Lily. silná tá Lily? Počkaj. Jo, takže Lily mám na 6. Ja invite neviem, A ideme otestovať... Hrám sola. Ideme otestovať, aký dobrí sú tí brawlery. Ja strašne som chcel Lily, lebo mi príde strašne OP, to mi príde taký druhý Edgar. Jo. Takže som zvedavý. Poď sem. Ona má iba 2, ale akože čakal som, že je lepšia. A celkom dobré. Jo, Keď si ju dám na Hypercharge, ak má, a dám si ju celkom. Tak. Že je dobrá. Jo, Však aj Lukáš ju má. keď si ju vyupgradím, tak bude mega dobrá. Chceš fight? Ne, ale všetci idú po mne, lebo som Lily. Tak s Edgarom. Fakt ideš po mne? Chlapečku. To si urobil osudovú chybu. A ja idem proti botom. Šňupa, šňup. To som myslel. Poď ku mne. Nehraj sa na nič. A ja idem proti botom. Ja som Lily, neviem. Kamo, ja som Nani. Ja som to Nani. Chcel tak dlho. Tak, teraz ideme otestovať Charlie. Jop, nech nám ešte ostane. Kamo, Charlie je silná, takže tiež sa. Podobne, ako tá Lily ma celkom potešila a teraz, keď som skúsil tak... Ja by som chcel práve, že strašne toho Nani. Toho Epika? Hej. Ináč, ľudia, mám zbierku superior brawlerov a mám im full. To nikto nečakal, že? Lebo sú to superior. Ale on je celkom dosť OP. Že však bol v Brawl Passe. Hej? Hej? Čo nehráš v Brawl Stars? Hovoril si Brawl Passe. Som hral v Brawl Passe. Či? Dobre, takže to takto. A ideme ešte testnúť posledného brawlera a toto video bude u konca. Nani! Takže ideme skúsiť Naniho. A dúfam, že ma aspoň ten prekvapí, lebo ostatní mi prišli taký basic. Tá Lily trošku ma sklamala, čakal som, že viac. Ale keď si ju vyupgradím a
ak bude mať Hypercharge, Hypercharge bude mega dobrá. Tak aspoň ten Nani by mohol byť taký niekto ako Darius. On je veľmi dobrý. Jo, on dáva dobrý útok. Ale je aj dobrý pre tých, ako sa volá, tí, ktorí tryhardujú. By sme mohli tiež niekedy pušnúť win streak. Alebo môžeme ďalšie video, napíšte mi do komentára. Buď bude push na win streak, bude push trophy, alebo môžem urobiť, že budem pušovať niektorých z týchto troch brawlerov, alebo niekoho, kto má na 12 a tak. Dajte do komentu, čo máme pušnúť koho. Takže brawlerov mám otestovaných. Ja som rád, že ste so mnou boli. Ďakujem za pozretie videa. Dajte si like, odber, sledujte Chrumkavého krába a vidíme sa na budúce. Čau. Čaute.